Lukáši, kde se podle vás zlomil ten dnešní zápas? Myslím si, že v tom druhom polčase. Prvý polčas sme hrali tak, jak sme si povedali. Hrali sme ho tak, ako sme ho mali hrať. Dostali sme sa do vedenia a potom, neviem, druhý polčas. Ťažko sa mi niečo hovorí o tom, pretože to bol oveľa horší zlý druhý polčas ako ten prvý. Jak náročný byl ten zápas pro vás osobně, protože třeba v prvním poločase jste se téměř nedostal k míči? Ťažko, ja som nemal vôbec lopty v prvom ani v druhom polčase v podstate. Ťažko sa mi to hodnotí, samozrejme, keď nemáte loptu, nemôžete hrať, ale také zápasy bývajú, ale mali sme to dobre rozbenuté. Dobre sme vstúpili do toho zápasu, hrali sme tak, ako sme si povedali, dostali sme sa do vedenia. Neviem, v tom druhom polčase, či sme si mysleli, že už to môžeme ubrániť, ale ak chcete brániť 45 minút, tak to proste nejde, to budete pod neustálým tlakom a ten druhý polčas sme to proste nezvládli. Spartě se nepodařilo zvítězit v Plzni, nepodařilo se to ani dnes tady na Slávii. Dá se v tom najít nějaká společnost v těch dvou zápasech? Tak keď si pozrieme zápas v Plzni, mali sme tutovku hneď na začiatku toho zápasu. Tie zápasy bývajú úplne iné. Dneska sme vyhrávali vlastne polčas a išli sme do druhého polčasu s tým, že vlastne máme to jednogolový náskok. Ale hovorím, druhý polčas proste to tak nemôžeme hrať, sme proste na strany, že sme to nezvládli. Náskok Slávy ještě vzrostl, jak složité pro vás teď bude namotivovat se do těch dalších zápasů? Tak vedeli sme, že si môžeme pomôcť tým zápasom, ale samozrejme teraz ten náskok je väčší. Ale je do zápasov pred nami, musíme sa pozerať na seba a zvládnuť teraz tie najbližšie zápasy. Samozrejme sme v hre ešte v Európe, treba to zvládnuť a urobiť všetko preto, aby sme ten náskok stiahli. Moc děkuju.